Nazdar ľudia, ja som Richie a ukážem vám v tomto mojom prvom videu, ako si spraviť automatický odpaľovač rakiet, alebo ako to nazvať, pretože nie je príjemné, keď máte nejaké rakety a teraz musíte stále klikať, aby to strieľalo a potom zase 50 krát to zapnúť, vypnúť. Tak sa to dá spraviť aj automaticky a budete na to potrebovať redstone, repeater, páku, sticky piston, nejaký blok a dispenser. Takže spravíme takýto jednoduchý obvod, aby nám ten signál cirkuloval. Dáme takto 4 repeatery, medzi nedáme redstone, nastavíme spomalenie na 2 alebo na 3. Keď necháte repeater tak ako je, tak vám to nebude fungovať. Sem dáte páku, teraz rýchlo zapnete, vypnete a páku zrušíte a vidíte, že signál vám takto ide dookola. Čo využijeme, to je tá automatika. Teraz vykopeme jeden blok dieru, sem dáme redstone, takto, a vidíte, že tu nám to už bliká. Teraz si to môžeme nejako roztrojiť, takto na 3 dispensery. Tak, a počujete, že to už ide ten signál sem. Tak. A teraz nastavíme to ovládanie, takže položíte jeden sticky piston, jeden blok a vidíte, že už tu signál neprúdi. Teraz naplníme raketami dispensery. Tak, ukradneme, no a teraz napojíme tento sticky piston, môžeme napríklad nejako takto, alebo tu môžeme viesť pod zemou, to už nechám na vás. Takto nejako dáme páku, dáme nejaké repeatery, tak a vlastne odpaľovanie je hotové a môžeme sa pozrieť, ako to funguje. Takže nastavíme noc, iba zapnete páku, sticky piston sa otvorí a pustí signál a máte to automatické a už sa stačí iba kochať tým výhľadom. A vidíte, že nemusíte dookola púšťať tú páčku a je to pekné. Tak ja vám ďakujem, že ste pozreli toto moje video a dúfam, že sa vám bude páčiť a bude užitočné. Tak zatiaľ čaute.